Čaute všetci, vítajte v ďalšom videjku. Dneska ideme robiť Minecraft Let's Play, toto je prvá epizóda. No tak vám budem na pozadí hovoriť, že čo sa stalo. Hrám ešte za dvoma mojimi kamošmi, troma. No, aj keď jeden moc nebude nič robiť túto epizódu, no tak poďme na to. Najprv som sa rozhodol, že vymaním troška dreva a pôjdem jedným smerom, dokým nenájdem viličku. Chceli túto epizódu nájsť diamanty a takú viličku. Takže teraz to zrýchlim, dokým sa niečo zaujímavé nestane. Keď som schádzal z hory, tak som dal takýto fajný water clutch. Toto sa môj kamoš rozhodol teleportovať do Nemecka, ale to sa potom uvidíte, čo sa stalo skoro. Dostal som 69 diamantov, ale to som robil off camera mining. No takže to už máme jeden gól splnený, ale uvidíte, či nájdeme viličku. Podľa mňa áno. Diamanty som sa rozhodol snáť do čestky pod zimou, lebo nevystačili práve čestky. Som zakopal čestku a išiel som hľadať viličku. To kamošovi krešlo, to uvidíte, tak som sa na to pokúšal napojiť, ale nešlo to, tak to je Minecraft Let's Play epizóda 1. Uvidíme sa v ďalšom videjku. Dajte like, odber, zvonček a zapnite notifikácie a uvidíme sa v ďalšom videjku.